Zdravím vás všetkých pri ďalšom videu Top filmy Arnold Schwarzenegger. Červená horúčava. Sovietský policajt Ivan Danko prichádza do USA, aby dopadol gruzínskeho drogového bossa, ktorý utekl z Moskvy do Chicaga. Je nútený spolupracovať s americkým policajtom Artom Rizikom, s ktorým si spočiatku nerozumie. Navzdory kultúrnym rozdielom spoja síly, zločinca dopadnú a nastolia spravedlnosť. Film kombinuje akciu, humor a stret dvoch odlišných svetov. Posledný akčný hrdina. Mladý chlapec Denis sa vďaka kúzelnému lístku dostane do filmového sveta svojho obľúbeného akčného hrdinu, policajta Jacka Slatera. Vo svete filmov platí akčne klišé, hrdina je takmer nezničiteľný a všetko vychádza. Neskôr sa ale filmový paduch dostane do skutečného sveta, kde už žiadne pravidla filmu neplatia. Danny a Slater musí spojiť síly, aby ho zastavili a zachránili obidve svety. Konečne. Arnold hrá šerifa Ovence, ktorý slúži v pokojnom mestečku pri mexických hraniciach. Keď nebezpečný drogový boss újde z väzby a mierí do Mexika, jediná prekážka na jeho ceste je práve Owens a jeho malý tím. Šerif sa rozhodne postaviť presile a brániť mesto. Nasleduje finálna prestrelka, v ktorej Owens dokáže, že aj posledná obranná línia môže zastaviť veľké zlo. Komando. Bývalému elitnému vojakovi Johnovi Matrixovi unesú célu. Únoscovia ho nútia vykonať atentát, inak ju zabijú. Matrix sa im ale vzoprie a vydá sa sám proti celej ozbrojenej skupine. Postupne zlikviduje všetkých nepriateľov, dcéru zachráni a porazí hlavného zloducha. Film je typický nepretržitou akciou a jedného muža proti všetkým. Predator. Skupina elitných vojakov vedená Dučom je vyslaná do džungle na záchrannú misiu. Čoskoro zistí, že ich loví mimozemský tvor, predátor, ktorý je neviditeľný, technologicky vyspelý a zabíja ľudí pre šport. Predátor postupne členov tímu likviduje. Nakoniec zostane len Dutch, ktorý pomocou dôvtipu a pascí predátora porazí. Film končí jeho víťazstvom, ale s vedomím, že ľudstvo nie je vo vesmíre samo. Terminator. V budúcnosti ovládajú svet inteligentné stroje vedené systémom Skynet, ale ľudstvo proti ním vedie odboj na čele s Johnom Connorom. Aby zabránil jeho narodeniu, Skynet pošle do minulosti, roku 1984, nezničiteľného kyborga Terminátora, ktorého úlohou je zabiť Johnovu matku Sarah Connorovú. Ľudia vyšlú za ním vojaka Kyla Reesa, ktorý má Sarah chrániť. Terminátor ich neúnavne prenasleduje. Ale nakoniec je zničený. Sarah prežije, otehotnie s budúcim vodcom ľudstva a pripravuje sa na vojnu, ktorá ešte len príde.